Tady je změna, to zpívám to všechno já. Aby se tam Miky mohla nadechnout. Nadechnout, aby mohla jít z hore, čo? Ano. No pojďte, dávajte. Cez more, cez oheň. Artikul dopredu. Kůžte, Tony. Láska nás prevede. Nechod za nos. Hravo nás podvede. Nechod mě podvede. Tělo maj v duši. Ty, keď zvihneš tu klembu, chod len hore. Predstavou vyššího tónu. Nesmíš. Láska! Nie zo spodu ho tlačí, nedotlačaj ho zo spodu, chod z vrchu na ne. Láska, Bože, láska, je v záhoráckej krčme. Dobre. Dávaj, záhoracké. Od začiatku, no. Ty to musíš vedieť. Druhý verš. Tam sú záhoracké. Láska má recidivy, tak dlho, kým sme živí. Nikdy jej nie je dosť, má čudnú minulosť. Nekazí to vyššie, chovať peknejšie, hlbšie do dýku, hej? Poďme, dávaj. 4. Láska má... Oprite to až do kolien. Oprime sa do kolien. Poďme, daj. Ty trúba. Dávaj. A neverím vám ani prd, deti moje zlaté. Neveríš, nič uveríš, vám neveríš. Láska je taká. Ver mi! Ver mi! Musíte ísť po texte, áno, to nejde ináč. To sú potom len odspievané záhoracké tercie. Si môžeš ísť vieš kam. Do ríti. Do Zlína, do krčmy. Ty musíš zmekčiť farebnejšie a ty trošku vysvetli. Cez more, cez oheň. Cez more, cez oheň. Prečo furt zase more? Gulačí je to oň. Á, nerobte to, radšej, to je rozplaštené, je to škaredé. Zrazu prídu dvaja Mickey Mouse. Á, to nie je dobré. Tak to je v originále. Já nevím, kdo to naspíval v originále. Po smiechu bude plač. Všetci kričia, nepožičiam, najprv ty brať. Chcem ťa pozvať na večeru, kde na to však vziať. Bojím sa hlavne toho, že je to prvá pesnička, ktorú mám v originál tónine. Spívam to vlastne presne tak ako Jožo. Doteraz som mala väčšinou transponované nižšie, ale nie veľmi, len trochu. Tato! Nechod do šírky! Nie je to jednoduché, ten Jožo to spieva ako keby, že ľava zadná. Pálavný drobné nám brať. Tak každý si myslím musí doniesť svoje z toho, do toho, do tej pesničky. Musí sa s ňou nejako identifikovať, ale nekopírovať. Na párky pod gránkou stáť. Pod gránkou. Antikvariát. Vyše, antikvariát. Otvor hore. Tmavý tón. Antikvariát. Spievaj. Na párky pod gránkou stáť. Antikvariát. Vyťahnuť treba ten text, lebo týmto mladým ľuďom už párky pod grantkou asi nič nehovorí, ani Fazulová v kryštálovom bare, čo bola naša generácia, čo sme toto zažili. Takže to musíme nejako vyťahnuť z toho. Nechod na krk, ale na dých! Dnes večer vám ukážem, že viem.